Sviatok svätého Valentína pripadá na 14. februára. Je sviatkom všetkých zamilovaných a slávi sa už niekoľko desaťročí v rôznych kútoch sveta. Romantickú atmosféru mali možnosť zažiť mnohí zaľubenci, ktorých pozvalo mesto Vranov nad Topľou na 13. valentínsky večer. Deň, kedy si lásku vyznávame častejšie ako inokedy, hosti privítal primátor mesta inžinier Jan Ragan, ktorý už tradične prevzal záštitu nad týmto podujatím. Tento valentínsky večer je už tradičné podujatie, ktoré pripravuje mesto pre svojich občanov. Som veľmi rád, že aj v dnešný večer sme mohli ponúknuť občanom mesta, poväčšine manželským párom alebo partnerským párom, sme mohli ponúknuť krásny večer, plný hodnotného kultúrneho programu, plný romantiky, plný lásky, tak ako sa patrí na deň zaľúbených na svätého Valentína. Kabaretná úprava estranej sály Domu kultúry vo Vranove nad Topľou poskytla návštevníkom podujatia maximálne pohodlie v príjemnej atmosfére. Večer v znamení lásky voňal kvetmi, sviečkami, slovom aj piesňami v podaní známeho tria Lajoya. Tak myslím, že do Vranova sme sa vrátili už po niekoľký krát. Spievali sme presne pred 2 rokmi na tomto javisku. Je to vynikajúce publikum. Sme veľmi radi, že ľudia na nás reagovali vynikajúco naozaj. A myslím, že ten prídavok, ktorý sme pridali, za to naozaj stál. A každý odchádza spokojný. Dnešný valentínsky deň. Lajoya prezentuje hudobný štýl pop operu, ktorý spája populárnu hudbu a operný spev. Ich repertoár tvoria nielen skladby svetových hudobných scén, ale najmä pozoruhodné úpravy známych slovenských a českých hitov. Dnešné podujatie je veľmi ľahko hodnotiť, pretože myslím, že skupina Lajoya hovorí sama za seba. Mala obrovský aplauz a tak, ako sa divakom páčila, páčila sa aj nám určite. No a myslím si, že k tomu Valentínovi treba popriať všetkým mladým veľa zaľúbenia, veľa lásky, veľa šťastia a hlavne nech majú krásne spokojný život. Nechybali vtipné hry, pri ktorých sa súťažiace páry zabávali, zasmiali, ale aj otestovali svoju polovičku. Tí šťastnejšie získali okrem uznania aj hodnotné ceny. Mám tu česť, že sa môžem pravidelne zúčastňovať na týchto valentínskych večeroch. A keď si pomyslím, že začínali sme v skromných podmienkách s vranovskými recitátormi a dneska sme mali tu prakticky krásny spevácky večer, tak nemám tomu čo dodať. Dnešné podujatie je vynikajúce. Ďakujeme primátorovi, že také niečo zorganizoval a tá Lajoya, no, klobúk dole. A vám, ako sa páčilo dnešné vystúpenie? Ja súhlasím, tiež veľmi sa mi páčilo. Zimomriavky som mala na tele. Stále nás prekvapí mesto nejakým programom. Súčasný program Lajoya bol perfektný, fantastický. Cítili sme sa veľmi dobre, mali sme príjemných ľudí okolo seba. Atmosféra bola nádherná. Ja si myslím, že je treba v tom pokračovať, je to krásne. Na svätého Valentína sa manželia, milenci či priatelia obdarúvajú valentínkami a ďalšími romantickými darčekami, aby vyjadrili hĺbku svojich ľúbostných citov. Tento sviatok má v sebe veľké čaro a aspoň kúsok z jeho posolstva by sme si mali pripomínať aj mimo tohto dňa.